Dobrý deň, tak zase ma tu môžete vidieť pri snímaní ďalšieho videa, teda vlastne môjho prvého videa. Toto je vlastne prvé video, kde ma môžete ako mňa, ako osobu vidieť a nie je to len natáčanie prírody alebo niečo také, ako ste boli zvyknutí doteraz. Možno sa pýtate, prečo mám na sebe masku, ale čo keď vám poviem, že to není maska, ale že toto je naozaj moja pleť a ja tak naozaj vyzerám. To bola samozrejme sranda, pokiaľ by ste to nepochopili v podstate, ale v podstate tak som kúpil toto. Dneska si robím vlastne ochutnávku tohoto a ešte tu mám ďalšie veci. Viete, ak je tá Alaska? Také tyčinky mliečne, čokoládové, orechové, kokosové a také. Tak toto je zasa taká fejková príchuť, že je Barilla. Je to vlastne, no nie je to ani príchuť fejková, je to proste fejková značka, je to celé fejkové. A mňa zaujíma, ako tento fake chutí. Má to byť príchuť tiramisu. Tiramisu by mal byť taký ten kávový koláč, či čo to je. Pokiaľ sa nemýlim. A mňa fakt zaujíma, že čo to je za srandu. Tak takto to teda vyzerá. Ja by nevedel. A ideme to ochutnať, ľudia. Oproti Alaske je to fakt 0 bodov. Pretože ono to chutí tak divne ako. Ono to nie je ako táto tu piškota kuličná. Tak ona ako keby není ani že tvrdšia. Ona je ako keby nechutnejšia. Ako není to zlé. No a keď to chcete vyskúšať, vyskúšajte to. Možno vám to bude chutiť viacej, možno menej, než originál. Mne originál teda chutí viacej. Hej. Stojí to za to, ľudia. No. A ešte tu mám C vitamín. A ten vyskúšame. Je to vitamín C. Značka Lufsane. A je to teda 200 mg. Ideme ho vyskúšať. Stojí za to. Ti by to tu padlo. Tak. V podstate. Ideme to vyskúšať v podstate. Dosť slabé. Mal som silnejšie. Pokiaľ chcete lepší zážitok, tak si kúpte ten 500 mg v podstate. Lebo inak... Ale ako dobre to je. Mám tu ústach, trošku to žujem. A ešte som tu chcel ukázať tento kameň. Je to teda kameň, ktorý som dostal od istého miestneho influencera. Volá sa, že Kovadrina. Myslím, že sa volá Kovadrina, teraz nie som si istý, jak sa volá. PK Ovadrina sa volá. A.k.a. koláč. Tvarohový koláč, hej. Takýto suvenír mi dal. Toto je rozhodne lepšie. Nechápem, prečo kreslil takéhoto smutného. Asi sme to mali robiť. Neviem. No do faka. OK, ľudia. Dúfam, že sa vám to páčilo.